Host Rádia Liptov. V sobotu 31. januára získala naša herecká legenda Štefan Kvietik stranické vyznamenanie Rád Martina Rázusa. Je prvým nominantom takéhoto druhu ocenenia. Rádiu Liptov poskytol exkluzívny rozhovor. Na úvod sme sa ho spýtali, ako vníma toto vyznamenanie za svoj prínos pre Slovensko. Rád Martina Rázusa. Potešila, to musím priznať, pretože som ani v najkrajšom sne nemohol snívať o tom, že raz budem vlastniť túto poctu, ktorá je spojená, ako som pred chvíľočkou povedal, s týmto veľkým menom, s týmto veľkým národným tribúnom slovenským, ktorého ja už tak nejak od detstva, ale aj v rámci dospievania som tak hlboko vnímal, i keď ja som mal 3 roky, keď on umieral. Ale to posolstvo, ktoré som aj tak v skratke v mene toho, čo on vyznával v živote, ako som povedal, miloval, povedal, je naozaj nie moja nejaká štilizácia sa do niečo. Je to môj bytostný vnútorný pocit, ktorý zdieľam od počúvania mojich starých rodičov, prostredí, v ktorom som vyrastal. Ja dokonca, možno, že to znie kacírsky, ale ja sa nemôžem ubrániť pocitu toho, že svoju rodnú hrudu a tam, kde som uzrel svetlo sveta, si hlboko vážim. Je pre mňa tým obrovským zázemím pre môj citový svet a život. A to nie len občiansky, ale dokonca aj v istom čase, keď som bol aktívny herec, aj v herectve. Ja nechcem byť patetický, pretože sa to vraj nenosí, ale teraz mi prišla na pri analýze alebo takého ponoru sa na adresu tohto velikána nášho. On hovorí, ak niekto považuje celý svet za svoju vlast, tak nemá žiadnu. Hovorím to preto, že mnohokrát počúvam o tom, že netreba spomínať a treba sa dívať len do budúcnosti a čo tam. Dokonca som zažil taký jeden moment, že jeden z režisérov mi povedal, že slovenský národ nemá históriu. Ja som na to nereagoval, len niečo to so mnou porobilo a ani som to nekomentoval, ani som mu to nevyvracal, len som sa čudoval, ako môže byť režisérom slovenskej televízie. Spomínam to preto, že túto chvíľu, ktorú som pred chvíľou žil, si naozaj úprimne hlboko vážim a tak, ako mám z inej oblasti, ale veľmi podobnej, čo sa jednej odbornosti týka na adresu Martina Rázusa, tak mám portrét Hemingwaya. Hemingwaya, ktorý tiež ma inšpiroval. Pri jeho tvorbe literárnej som sa vždy duševne osprchoval. A dnes, keď som videl ten portrét, ktorý vraj mám tú česť vlastniť, okrem tej pocty, tak budem mať čo robiť a budem vedieť, k čomu mám obracať svoj zrak a k čomu sa mám modliť. Ďakujem. Ďakujem tomu tam hore, že mi dovolil a doprial dožiť túto chvíľu, aby som to odľahčil pre Boha. Musím ešte trošku dlhšie žiť a poprosím ho o to, aby som takéto chvíle ešte mohol zažívať a prežívať. Host Rádia Liptov. Majster, pán herec Štefan Kvietik, ktorý sa preslávil množstvom filmových snímok, či už spomenieme Medenú väžu, Tisícročnú včelu, alebo film Majster Kat, si 31. januára v Liptovskom Mikuláši prevzal vyznamenanie Rád Martina Rázusa.
je prvým nominantom tohto ocenenia. Rádiu Liptov poskytol exkluzívny rozhovor a okrem iného nás zaujímalo, či by sa ešte vrátil na dosky, ktoré znamenajú svet a predfilmové kamery. Vy ste sa vyjadrili už dávnejšie, že herec by mal skončiť vtedy, keď je ešte žiadaný. Čo ste vlastne spravili aj vy. Čo by zmenilo ten váš pohľad, alebo neláka vás niekedy prijať nejakú zaujímavú filmovú rolu opäť? Nie, ten môj pohľad a názor nezmení nič. Nezmení nič, pretože ja trvám na tom. Ja som to aj v tom géne, ktorý sa teraz tuto premietal, povedal, že ja som bol šťastný, že keď som prechádzal cez vrátnicu Národného divadla, som vedel, ako sa volám. To je úžasná vec. A úžasná vec je mať pocit. A to nie je megalomanský a narcistický, že musíš odísť vtedy, keď ťa potrebujú. Nie už vtedy, keď o teba nestoja. Keď už si pre nich nezaujímavý, pretože si myslím, že taký odchod ja by som neprežil. Takže myslím si, že moje rozhodnutie bolo správne. Ja som mal ponuky a potom ja budem úprimný, veď Pane Bože, hlboko si vážim všetkých tých, ktorí stoja na doskách nielen Národného divadla, ale na všetkých divadelných doskách. Hlboko si vážim všetkých tých, ktorí stoja pred kamerami filmovými, televíznymi, ale Pane Bože, vedia, ja by som furt tam dvíhal zrak a hľadal tam tí hore. Veď tí sú skoro všetci hore. To sú pre mňa ťažké chvíle. Ja sa dívam na staré filmy, ale nie preto, aby som s nostalgiou a sentimentom konštatoval, že tam som mal 35, Bože, tedy 40, ale preto, že tam vidím tých, ktorými som celý život účinkoval, žil s nimi, bol v tvorčom procese a s ktorými už nikdy, jedine ak tam hore bude dobrá dramaturgia, pretože tam súbor je parádny už, že sa stretnem. Takže je to naozaj, a sú to naozaj chvíle, ktoré by som ešte chcel zažiť a nejaká ponuka ma nepresvedčí a naozaj nechcem ubližovať, pre Boha živého, to nie je len. Ja už neviem tak hrať. Pre mňa je to iná filozofia, pre mňa je to iný svet. Ja mám veľké problémy vrácať sa aj na odbornú tému divadla, herectva, filmu, pretože sa bojím, že som mentor, že srší zo mňa Komenský. To, čo hovorím, mi ani nemusia veriť. Zdá sa im to fikcia, ale bola to pravda. Bola to pravda, ktorá vygenerovala tak veľké osobnosti a tak úžasných hercov, aký som ja mal šťastie zažiť na doskách, pred kamerou jednou či druhou, dabingu, v rozhlase či na škole. Takže ja môžem len poďakovať tamtomu hore, že teda som prežil a tam som aj povedal, že ak teda som ponúkol nejakú hodnotu, ak som ponúkol to, že som niekoho oslovil, že som mu urobil radosť, že si poplakal, že si zaspieval, že sa mu roztvorilo srdiečko, hej, a že na chvíľu videl svet krásny, tak som nežil márne. Host Rádia Liptov. Milí poslucháči, stále ste naladení na frekvencii Rádia Liptov a my pokračujeme v našom exkluzívnom rozhovore s hercom Štefanom Kvietikom. Ako vnímate súčasný stav v slovenskej kinematografii s odstupom času? Ja si myslím, že veľmi krátko poviem, že je tu veľa hodnotných predloh a aj spracovaní v rámci filmovej podoby, ale ešte je tu jedna krásna vec, ktorú práve novodobí hráči, režiséri, dramaturgia by si mali naplno uvedomiť, že majú veľké šťastie, majú na čom stavať. Je tu možnosť absolútnej nádhernej kontinuity, pretože majú zázemie. Ja nechcem hovoriť o slovenskom archíve filmovom alebo divadelnom.
I keď je nádherný paradox, že keď prichádzajú sviatky, ktoré prinášajú nádej, ktoré prinášajú túžbu, ktoré prinášajú lásku, ktoré prinášajú zblíženie sa človeka s človekom, naraz sa vytiahnu naše filmy z archívov. A nie je to, znovu tvrdím, len otázka sentimentu a nostalgie. Je to otázka toho, že tie filmy sú témou a naplnené ľudskosťou, človečenstvom, tým, čo asi v tejto chvíli a v tomto vianočnom čase naši ľudia prežívajú. Ja si myslím, že tam je to. A to je ten dôvod. Ja by som bol rád, ja to už neprežijem, nedožijem, aby niektoré filmové diela, televízne diela dostali ten placet a tú vizitku, že by sa mohli trebárs vysielať a mali vysielať na Vianočné sviatky roku 2040-2050. Z celého srdca všetkým toto želám. Vy nie ste Lipták, ale napriek tomu, aký je váš vzťah k Liptovu? Ježiš, k Liptovu, no tak tu mohli hovoriť, ani toľko materiálu nemáte. Samozrejme, hory, to je, ako som aj naznačil, a príroda je môj druhý chrám. Nehovoriac o tom, že mám tu vždy, keď prechádzam treba smerom do Tatier, mám tu vždy spomienky z mojej profesie, z nakrúcania filmov, ktoré som tu robil. A nehovoriac o tom, že trošičku zabiehajú myšlienky a spomienky aj na tých, ktorí tu v tomto na Liptove, a konkrétne v Liptovskom Mikuláši žili, pracovali napríklad rodičia mojej manželky, doktor Juríček, ktorý tu jeden čas ako advokát pôsobil. No takže okrem tej nádhery a ozdoby, ktorá je v podobe týchto nádherných hôr, sú to aj prepojenia, ktoré ma ľudský a človečenský a občiansky spájajú. Ja, ktorý sa volám Štefan Kvietik, pozdravujem všetkých občanov regiónu Liptov, ich nádhernú prírodu a hory. Host Rádia Liptov.